3 roky som pozerala televízor, v skutočnosti som však bola mŕtva. Volám sa Joyce Vincent. Mala som 38 rokov a žila som v Londýne. V meste, kde je vždy niekto na blízku, kde nikdy nie je úplne ticho. Mala som byt. Malý, ale môj. Prácu, priateľov, ľudí, ktorí ma poznali. Lenže postupne som sa začala vytrácať. Najskôr som prestala chodiť von, potom som prestala odpovedať na správy a nakoniec som sa prestala ozývať úplne. V decembri som zomrela, sama, na gauči vo svojom byte. Televízor bol zapnutý, kúrenie išlo. V kuchyni stáli neumyté riady a pri dverách sa začala hromadiť pošta. Nikto si to nevšimol. Dni prešli, potom týždne, potom mesiace. Moje účty sa platili automaticky. Susedia si mysleli, že som sa odsťahovala. Nikto nemal dôvod klopať. A tak som tam zostala. Nikto ma nehľadal. Nikto sa nepýtal, kde som. Nikto nezistil, že v tom byte už dávno nikto nežije. Našli ma až po viac než 2 rokoch. Nie preto, že by som niekomu chýbala, ale preto, že bolo treba vypratať byt. Nezomrela som násilne, nikto mi neublížil, zomrela som potichu. A to je na tomto príbehu to najdesivejšie. Nie smrť, ale to, že v meste plnom ľudí si nikto nevšimol, že som zmizla. Koľko dní by trvalo, kým by si niekto všimol, že si zmizol? Napíš do komentára. Tento príbeh má aj temnejšiu, podrobnejšiu verziu s detailmi, ktoré tu nemôžu zaznieť. Nájdeš ju na našom Hero Príbehy strachu.